Ahojte, tak ja vás vítam pri asi najžiadanejšom videu za celú moju YouTube kariéru. A to je moja zbierka kozmetiky. 85% toho, čo tu vidíte, som dostala zadarmo od firiem na testovanie, keďže môj kanál sa venuje beauty sfére, takisto aj Instagram. Rozumiem, nepotrebujete mať toľko kozmetiky, koľko mám ja, a ja to testujem, aby som vám potom mohla vedieť, ktoré produkty sú najlepšie a do ktorých sa vám oplatí investovať. Mám nejaký flakatý rúž, tak potom aj poviem, ktorý to je, aby ste sa pripravili na to, že možno že aj vám bude flakatý. Ja dúfam, sa vám to bude páčiť, pretože dneska som to celé finálne doorganizovala a niektoré veci mi tu ešte chýbajú, tak poďme na to. Mám takéto dve Alex skrinky, ktoré sú z IKEA, tu mám svetlo, pardon. No a tie sú plné kozmetiky, ale začnem teda na tomto stoliku. No a na tom mojom stoliku môžete nájsť, ako vidíte, tu mám všetky štetce, mám to rozdelené na pudre, make-up, konturovanie, licenky, highlightery a vlastne štetce na očné tiene. Ono, ja viem, že veľmi sa práši na tieto štetce, ale ja ich často čistím, čiže myslím, že tam nie je problém. Tu mám dve strúhatka, tu mám Q-tips, ušatka. No a poďme teda sem. Ešte chcem predtým povedať, že tieto organizery, takéto akrylové, čo uvidíte, sú zo Stay Unique a máte na ne zľavu s môjim kódom 10%, s kódom Jana Hrmy. Vlastne máte na všetko zo Stay Unique zľavu, ale sú to veľmi dobre kvalitné organizery, takže preto som na ne upozornila. No a tu mám teda veľké palety tieňov. Tieto dve vám ani nebudem ukazovať, jedna je taká farebná, jedna je taká hnedá. Potom tu mám takúto 26 kusovú paletu od BH Cosmetics. Dobre, ukážem vám aj tie veľké. Táto je takáto farebná. Toto je taká hnedá paleta. Vidíte, že tu som veľmi vypoužívala. Tu som si vlastne kúpila už veľmi dávno. Vtedy som ešte nemala takú zásobu, čiže preto je taká vypoužívaná. Potom tu mám túto OPV Gorgeous paletku zo Stay Unique. Úžasné tiene, úžasné. Potom je tu Gorgeous 2. Tá vyzerá nejak takto, takisto tie tiene sú neuveriteľné v týchto OPV paletkách. Potom je tu dvojka z Carly Bible. Nádherné tiene, takisto. Potom Carly Bible jednotka. Ja som robila aj na tieto dve paletky video, porovnanie. Potom tu mám túto paletku od The Balm. No a tá vyzerá nejak takto. Potom trošku preskočím túto. Idem sa povenovať tejto Galaxy od BH Cosmetics. Potom tu mám ďalšiu paletku od The Balm. A túto mám veľmi rada. Sú tam čisto matné tiene. A sú také... Potom tu mám dve palety, ktoré som vám spomínala v poslednom videu Top veci zo Stay Unique. Táto je Vintage a táto je Smoked Out, to je úplná novinka. Geniálne palety. A toto som si vyskladala paletu z Mary Kay, sú tu dve licenky, dva bronzery, nejaké tiene. Tieto sú z Catrice a toto je Benefit Puder a toto je tiež Mary Kay. A toto využívam, keď idem líčiť nejakú ženu a viem, že tam mám úplne všetko a v podstate už len minimum veci si potrebujem zobrať. Dobre, presuňme sa na tento ďalší organizér. V týchto dvoch mám také väčšie náušnice, také statement. Tu mám odličovač od Urban Decay na celú pleť, tu mám odličovač Wunder na ten Wunder Brow, tu mám odličovač na pery, tu je odličovač od Mary Kay, od Institute Estederm, tu mám prosím pekne všetky veci na myhalnice, čiže odličovač aj so štecom na umelé myhalnice, tu je vlastne kefka na umelé myhalnice, na prečesávanie, toto je fixátor na umelé myhalnice a tu mám dve séra na rastrias, tu mám očný krém od Mary Kay, Oriflame, toto je myslím Benefit, toto je Institute Estederm, ten je ešte nerozbalený, keďže mi došla veľká zásielka v hodnote 1000 eur od Institute Estederm. Toto je takisto očný krém. Tu mám také dva MAC krémy. Jeden je normálny moisturize a druhý je strobe. Tu mám moje holitka, tu sú pinzety. Tu mám labelo, ktoré používam. Tento krém stále používam hydratačný, takže ho chcem mať po ruke. Je to od Kielsu. Tu mám čistič na štetce. Tu je takisto čistič na štetce. Toto je len taký, že keď ešte ho nemáte špinavý, ale chcete ho dezinfikovať. A tu je peeling na nechty, no a tu mám húbky. No a tu mám ešte tekuté rúže, lebo sa mi nezmestili všetky tam hore. No a mám to rozdelené takto nejak. Tu sú všetky od Sleeku. Tu mám takto názvy, aby som vedela, čo tam je. Tu sú dva od NYXu, to sú tie lingerie. Tu mám také, čo nepoužívam skoro vôbec, čiže dva od PSE. Potom taký šedý, čierny a tam vzadu vidíte Jordanu, tie neznášam. A takisto metalický Milan. Čiže z vrchu stolika by to bolo všetko. Tu mám ešte veci, ktoré mám nové a chcem vám ich ukázať. Čiže Gucci bronzer, Gucci rúž a Clinique hydratačný krém, o tých chcem rozprávať, preto tu mám tu. No a poďme otvoriť tento šuflík. Dala som si vás na statív, aby som vám mohla všetko poukazovať. Čiže ako vidíte,
Tak tu ešte aj tu vzadu sa nachádzajú vlastne setting spray, je tu od NYXu, Wet n Wild, Alverde, tu mám dva od Gerardu, L'Oreal, MAC, Maybelline Bodyography. Tu mám také korektory, ktoré v podstate nepoužívam úplne každý deň, teda okrem týchto. Laura Mercier, tu mám dva. Tu vzadu je od NYXu, toto je slick paletka korektorov, tu neznášam. Tento korektor je tu takto, lebo už je skoro minúty a chcem ho dopoužívať. No ale potom sú tu rôzne korektory teda. Ale napríklad tento mám veľmi rada, tento Super Stay Better Skin od Maybellinu. Toto sú tiež od Maybelline. Tento taktiež dopoužívam je od Paese. Tu mám ešte druhý, taký nový. V podstate je to ten istý, len plnšie je to balenie. Tu je od NYXu ceruzka, tu je Catrice, ktorý už má možno dve použitia a vypoužíva sa. Dobre, presuňme sa sem. To sú korektory, ktoré mám strašne rada. Veľmi ma prekvapila táto paletka od L'Orealu. Tie korektory sú naozaj vynikajúce. Som bola veľmi skeptická voči tejto paletke, ale je vynikajúca. No a tu mám môj milovaný Age Rewind od Maybelline. Tento collection ste mohli vidieť v hole z Anglicka. Nenormálny Urban Decay Naked Essence, milované Fit Me, milované Catrice Camouflage. Tu je od Maybellinu a Mary Kay. Tu je ten novší od Paese a tento od Belle je tiež veľmi dobrý. Tu mám veľmi dobrý korektor od Bodyography. Tu sú dva od Mary Kay, tie sú tiež veľmi dobré. A tieto sú také, že v pohode. Tieto Gacha Cover od NYXu. Tu mám vlastne make-up, ktorý používam ako korektor od Dermacolu, ale už som ho veľmi dlho nepoužila. Tieto dva sú od Sivany. Potom tu mám dva Catrice Camouflage a posledný je tento Bodyography, ktorý som vám spomínala. Je to kofeínový, skvelý na kruhy pod očami, je taký dvojfázový. Veľmi dobrý korektor. A tu mám ešte okuliare slnečné, lebo som tam nemala čo dať. Dobre, túto čas prebehnem veľmi rýchlo, lebo tu mám hlavne voňavky. A najradšej mám Dior Jador, Dior Addict, Hermes, Cibecle, Swarovski Veaura, Calvin Klein Euphoria, ale najradšej mám túto Eclat od Oriflame, tie som spotrebovala už asi 5. A je to taká lacná voňavka na bežné denné nosenie. Potom je tu Chloe by Chloe, toto je úplná kópia Chloe by Chloe. Potom tu mám jednu od Lushu, to je Furs. Tu mám dva deodoranty, tu je taká bahenná maska proti celulitide od Natura Siberica. Tu je od Bodycoat vlastne sviečka, oni mi poslali kozmetiku a k tomu aj túto sviečku. No a potom je tu môj rozbitý Laura Mercier obal, ktorý si tak skladám postupne a potom ho presuniem späť, ale teraz ho mám na hranom obale. A pudre sú hneď tu. No tak začnem tu vzadu, tu mám môj najobľúbenejší od Sivany, to je ten 2 v 1. Potom je tu takýto od Sivany, sú to vlastne také 4 pudre. Potom je tu tento HD NYX, potom je tu Alverde, potom je tu Lush a potom nakoniec je tu tento od Estée Lauder. Pokračujeme v sypkých, tu je rýžový puder od Paese, tu je ten istý Sivana 2 v jednom, ale iný odtieň. Tu máme Estée Lauder, tu je od MAC-u CC, žltý, a tu je Mary Kay. Tu mám ten môj nový od Yves Saint Laurent. Tu mám tento od Wunder značky, Perfect Selfie. Tu mám také dva, čo chcem dopotrebovať. Tento už mám rok a pol a používam ho len na pery od Essence. Tento od Astor chcem tiež dopoužívať. Potom tu mám transparentný od Belle, transparentný od Balm. Ako môžete vidieť, tak ten používam. Potom je tu ten Laura Mercier v tomto náhradnom obale. Tu mám ďalší rýžový od Paese, môj ďalší obľúbený od Sivany, ale toto nie je dva v jednom, to je iný. No a tento je od Mimimi Flawless. Tu mám kompaktné púdre, tu je Flawless od Mimimi. Tento ste videli, to je tiež transparentný od Miss Sporty. Tento od Sliku je vynikajúci. Tu mám Oriflame, toto je Bourjois Healthy Mix. Tento je zase skvelý od Miss Sporty. Ten transparentný nie je dobrý, ale tento je dobrý. Tu je Essence, ten nepoužívam. Tu mám dva od NYXu, tieto No Filter Sense Filter. Tento je vynikajúci krycí Affiniton, Affini Matte. Tu mám dva od Maybelline, toto je Affiniton. A tento je prírodný 100% Pure. Poďme na druhý šuflík a v druhom šuflíku sú teda bronzery, alebo teda také sety. Začnem vzadu. Tu vzadu je tento, ktorý nie je veľmi dobrý od NYXu, ale za to tieto dva od Sivany sú vynikajúce. Tento som ešte nepoužila, je to iný odtieň, ale tento som používala, aj používam dosť často, aj vidíte to na obale. No a vzadu je egyptská hlinka, či ako sa to volá. Tu je od L'Oreal, týto krémový, tu mám hlavne krémové, tu je LA Girl, tu je NYX, taká ceruzka, tu je tmavý, tu je svetlý. Potom tu mám dva od Maybellinu, jeden tmavší, jeden bledší a tmavý Fit Me korektor. Čo sa týka krémových, tak sú tu ešte dva od Sivany konturovacie. Tu sa nachádza ešte The Balm Bahama Mama.
klasika. Potom tento som už dva spotrebovala, ale už ho tak nepoužívam. Je to klasický bronzer od Essence. Tu je taká hovadina, ktorú nepoužívam od Alverde Makeup Studio. Toto je veľmi dobrý bronzer z limitky od Catrice. Možno, že to ešte majú, choďte kúknuť. Vážne veľmi dobrý bronzer. Tu sú tieto Goddess Rocks od Mimimi. Od Mimimi, ešte volá sa to Blush Me, ale nie je to blush, je to bronzer. A vyzerá nejak takto. No, potom je tu tento môj obľúbený Smashbox, ten ste mohli viackrát už vidieť. K tomu som robila aj porovnávačku s týmto Trendy Dab a vyhral Trendy Dab. Potom tu mám 3 od Sleeku, vlastne vyzerá nejak takto, určite ich všetci poznáte. Mám tu Light, Fair a Medium. Potom je tu takéto 3 od Sivany, ale lepšie sú tie 3 a tie gulaté. No a potom nakoniec tu mám od Catrice, je to Prime and Fine, vlastne bronzer a highlighter v jednom. Toto je pre teplejšie podtóny a toto je pre chladnejšie. Potom od Milani tu mám takéto topery, mám, toto je myslím Soleil, toto je tmavší a tu je svetlejší, vlastne glow. Potom také isté topery mám od BH Cosmetics, potom je tu tento nový poklad od Gucci. Veľmi krásne vyzerá, nie je nádherný. A tu dole je ešte aj šteček. Potom je tu skvelý od Bodyography. Bodyography je úžasná kozmetika, milujem ju. Potom je tu puder od Kiko, ktorý som si kúpila v veľmi tmavom odtieni a využívam ho ako bronzer a je to veľmi dobrá farba. No a naposledy tu mám tento od 100% Pure. Je to bronzer, ale tento nie je moc dobrý, je to prírodná kozmetika. Začnem tu odzadu, toto je fejková Anastasia paletka, ale nie je zlá. Potom je tu táto kráska od Berry M, ktorú som si kúpila hlavne kvôli tomuto takému na modrastému highlighteru. No a poďme odtiaľto. Tu je moja obľúbená Makeup Addiction. Tu je klasika The Manager Sisters od The Balm. No a tieto vám asi ani nemusím ukazovať. Táto je Solstice, klasika a táto je Precious Metals. Tu mám highlighter od Gerard v odtieni Audrey, sa to tuším číta. Krásny taký zlato-žltý od MAC-u Soft and Gentle. Dva skvelé highlightery od Sivany, tento som by používala strašne. Dva také jemné highlightery od E-Stylu, to sú také dobré na bežné denné nosenie, pokiaľ nechcete nejaký výrazný highlight. Tu je jeden veľmi pekný od Technique. Tieto dva sú z limitky od Essence, tento ste videli. Je to taký dúhový a tento je sice, že bláž napísané, ale je to úplný highlighter a veľmi pekný, musím povedať. Tu mám vzorček WhatsApp od Benefitu. No a tu je jeden od Belle a tu je taký duochromatický rúžový od NYXu. Presúvam sa sem, tu mám tekutý od Mimimi, veľmi dobrý. Tieto dva od Maybellinu, farba síce krásna, ale veľmi to rozbíja make-up, aj keď tento som celkom vypoužívala, ale nie je dobrý moc na make-up, neviem. Nie som si mňa všaká spokojná. Takisto mám problém asi celkovo s tou formulou, keďže ani tento moc nejak nemusím. Potom tu mám ešte tento od Makeup Addiction, tento je nádherný, je to vlastne taký prášok, je taký do oranžova, krásny, tiež Stay Unique. Potom tu mám highlight, ktorý som asi najviac vypoužívala a je to tento Pinktastic, sa tuším volal, od Elfu. A potom tu mám ešte takýto veľmi pekný od NYXu, taký broskinkový. No a tu sú tekuté highlighty, toto je od Lushu prírodný, toto je z Teska, toto je Strobing, taký BB od Gerardu, tento je od L'Oreal, vlastne tie si miešam aj s týmto do make-upu, aby som ho mala taký žiarivý. Potom je tu tento taký z limitky od Essence a tento je vynikajúci tekutý od NYXu Awavy Glow. Je veľmi dobrý, vynikajúci. Ďalší šuflík sú vlastne licenky a také rôzne paletky. Tak poďme sa na to pozrieť. Začnem paletkami. Tu mám 4 paletky, ktoré používam často a sú veľmi dobré a tu sú také, ktoré sú horšie a moc ich nepoužívam. Tak začnem teda asi tými horšími. A to je táto klasika od Sleeku. Neviem, moc sa, akože vidno, že som ho používala, ale to bolo už dávno a už mám lepšie. Potom je tu táto Technique paletka, kde sú aj highlightery, aj bronzery, aj líčka. Potom je tu takáto veľká paleta od BH Cosmetics, ktorá som si myslela, že bude dobrá, ale bohužiaľ všetky tie bronzery majú strašne teplý podtón, ale že extrémne. Normálne oranžový. A ja som si teplý podtón, ale toto je moc aj na mňa. No a tu mám paletu líčo. Toto je už 100-ročná paleta, ale stále sa tam nájdu pekné odtiene. Potom tu je táto moja veľmi obľúbená Bonjour od Too Faced.
Paste, neuveriteľný bronzer, plánujem kúpiť aj v plnej veľkosti Chocolate Soleil, tu je Sun Bunny, tu je Highlight, teda aj vynikajúca krémová paleta na kontúrovanie od Mimimi, naozaj úžasná, odporúčam všetkými 10. Potom je tu paletka Most Wanted od Art Deco a vlastne obsahuje všetko, čo by trebalo. 3 kontúrovacie púdre, jeden svetlý pod oči, jedny líčka a jeden highlighter, ktorý vyzerá byť biely, ale on sa tak prispôsobí na pleti. Potom je tu táto Naked Skin, ktorá na jednej strane máte pudrové odtiene a na strane druhej máte krémové. No a presúvame sa na licenky. Keď ma sledujete, tak viete, že túto od Sivany mám veľmi, veľmi rada. Potom sú tu tieto dve licenky od NYXu. Tá ružová, tu mám teraz na sebe, neviem, dosť prášia, nie som s nimi až taká spokojná. Túto som ešte neskúšala. Potom je tu táto nová California. A ju som ešte nemala, lebo ju nechcem poškodiť, lebo je podľa mňa neuveriteľne krásna, čo poviete. Potom sú tu krémové licenky, tu je jedna od L'Oreal, tá nie je zlá. Tuto moc nemám rada. Potom je tu takáto gelová od Sleeku, tu tiež nemám rada a toto je neuveriteľne pigmentované. Až tak, že mi to prekáža, je to od Sivany a neviem, nepoužívam tiež. Ale za to používam dosť túto púdrovú paletku od Catrice. No a poďme sem, veľmi rada mám túto Milani, ktorú som ešte tiež nepoužila, lebo ju nechcem poškodiť. Je táto od Ježišmária, od Art Deco, nie je neuveriteľná, neviem, ktorá je krajšia, či táto alebo tá California. Potom je tu takáto klasika od The Balm, skoro ako bronzer, ale nedá sa to použiť ako bronzer. Potom je tu táto paletka od Mimimi, veľmi dobrá. Potom je tu NYX licenka, tá je veľmi pekná, tu používam už veľmi dlho. 2 licenky od E-Stylu, 1 od Belle. Tieto od Essence mám strašne rada, mám Indian Summer a Natural Beauty. Potom táto korálová Catrice z limitky, tu používam veľmi často, lebo je to taká svieža farba letná. Jedna zatúlaná je tu Catrice, taká dosť stará už. Potom tu mám jednu Estée Lauder. Táto je veľmi dobrá, to som bola prekvapená. Je to od Technique a vlastne môžete si namiešať, ktorú chcete. Môžete ju použiť jednotlivo, alebo zmiešať 2, alebo všetky 3. Veľmi dobrá, čisto matná licenka, krásna. Potom tu mám 2 licenky od Maybelline. No a posledné 2 krásky sú od Sleeku. Veľmi mám rada obidve. Štvrtý šuflík je taký random. No a tu sa nachádzajú vlastne všetky 3 peelingy od Pimp Your Body. Najradšej mám samozrejme tento trblitkavý diamond, po ktorom vám dostane aj krásna pokožka, je to slovenská výroba. No a potom sú tu veci od Eco by Sonia, to sú samoopalovacie veci, ktoré tiež nájdete na Stay Unique. No a prvé je tu táto vodička na tvár, potom je tu opalovací krém, samoopalovací teda na svetlú pokožku, potom na normálnu pokožku. A toto je také, že vám to hneď zafarbí, že nemusíte čakať 8 hodín ako pri týchto, ale máte hneď hnedú pokožku. A tu je peeling z himalajskej soli od Eco by Sonia. No a tu mám všetko balzamy a lip scruby. Je tu od Bodyography, od Wunder zo Stay Unique, potom je tu od Lashu, potom je tu táto vecička, ktorú všetci poznáte. No a potom sú teda balzamy a moje obľúbené baby lipsy od Maybellinu. Tu je ešte takýto prírodný a od Paese taký polorúž. No a v tomto šuflíku mám všetko moje make-upy. Tam vzadu mám od Sivana Cushion, vlastne tam sú náhradné náplne. No a tu, zoberiem si vás do ruky. No a tu sa nachádza teda Essence, Mary Kay, tu je tiež Mary Kay, toto je Mimimi, NYX, L'Oreal, Belle, toto je Affiniton, Bourjois, Elf, Dermacol, toto je Paese, toto je Armani, Miss Sporty, Catrice, Estée Lauder, Paese, Bodyography, toto je, sú Mary Kay všetky, tu je Maybelline, tu sú moje obľúbené Maybelline Fit Me, tu sú Maybelline Superstay, tu sú Coverproof od Wunder, vodiodolné make-upy skvelé, tu mám od Sivany make-upy, tento, aj tieto dva, tento vodiodolný, to je moja top. Tu sú tiež výborné make-upy od Pupy. No a tuto posledný je takýto roll make-up od Sivany, čo som vám ešte neukázala. Tu je Wet n Wild, tu je Dermacol, Maybelline, čo ja viem, no všeličo, Miss Sporty, všeličo proste. Všetky moje make-upy a tie pokračujú aj v ďalšom šuflíku. Tento je taký poloprázdny. No a tu sú vlastne takéto 2 cushion make-upy, potom tieto cream to powder od Sleeku, ďalej tu mám tento taký velvet mousse od Maybelline, potom je tu od Lashu Dark Yellow odtieň. No a potom prichádzajú na primery. Tu mám tento od Trendy Double, lebo sa mi nezmestil. No ale ďalej pokračujeme týmto od Bodyography, to je tester.
Tu je Maybelline, Paese, moje obľúbené od Bodyografii, The Balm, Ordinary, Mary Kay, Rimmel, vynikajúci Professional od Benefitu, tu je od Sleeku, tu mám taktiež Ordinary, tu je Smashbox, miniatúrka od Benefitu, tu je Sivana, aj tu je Sivana, tento inak pekne vyzerá, ale neviem, či je až taký dobrý, ale je celkom pekný. No a môj obľúbený od Mimi, Seventh Heaven, a posledný je tu tento Belle. No a tu vzadu mám kefku od Mary Kay a potom takúto húbku.